Kolegovia, kolegyne, ďakujeme. Ešte veľmi rýchlo, asi ste pripravení na tie útoky, ktoré sa určite ich proste budú na vás zmierené. Už pán Fico možno naznačil tú líniu, že ste Sorošov agenda podobne. Nemáte s politikou skúsenosti, ste na to pripravení? Tak nie som nováčik, 20 rokov už chodím okolo politiky a samozrejme na tie teraz verejnené útoky môžem iba povedať toľko, že ďakujem pánovi Ficovi, že ma jeho vláda nominovala na funkciu viceguvernéra MBS. Snoop Dogg!